Je pol šiestej. Kázali ste sa zobudiť. Dobré ráno. Dobré ráno. Ak chcete raňajkovať, káva bude opäť minúť. Nie, nie, najem sa až po omši. Vy idete na omšu? Áno. Aj vy? Chodievam na omšu každé ráno. Tak vás odprevadím. Poďte, pomôžem vám do kabáta. Nie, odprevadiť ho. Ako by to vyzeralo prísť na omšu v sprievode akéhosi cudzieho pána z Paríža. Ja nie som cudzí. Nie? Nie. Tak poďme, Mária. Ale... Poďme. Je zima však. Veď je november. Ako vám ide hostinec? Už to nie ako predtým. Ľudia radšej chodia do elegantných hotelov v meste. Takých ako je hotel Paris Moulin. Len si predstavte, majú tam aj orchester. Ja mám rád dedinské hostince. Izby voňajú jablkami a senom. To je auto kňažnej zo Saint-Fiacre? Áno. Iste ide tiež na omšu. Pozrite sa. Už vystupuje. Nevidel som ju 35 rokov. Ale... Trochu sa zmenila. Že trochu. Kňažná stále sedáva v prvom rade? Vpravo? Aj to viete. Ako chlapec som tu ministroval. Vy? Poďme, lebo prídeme neskoro na omšu. Áno. Neboli ste na príjmaní? Nie, dnes nie. Chcel by som pozdraviť kňažnú. Ešte sa modlí. Ako si dlho? Veď aj ma prečo. Kňažná? Kňažná? Počujete ma? Ježišu Kriste, veď je mŕtvo! Nekričte, Mária. Pošlite sem farára a choďte zavolať lekára. Už. Tu som. Čo sa stalo? Kňažná... Bože. Mária, ponáhľajte sa po toho lekára. Pomôžte mi, pán farár. Zanesieme ju do sakristie. A vy ste kto? Policajný komisár Maigret. Čo robí policia u nás? Hádam, nechcete povedať, že kňažnú zo Saint-Fiacre niekto? Nevidím žiadnu ranu. Veď ako by aj niekto mohol... V kostole. A ja rozmýšľam, ako. Celú omšu som z kňažnej nespustil oka. To je doktor Penn. Povedali mi, že kňažna... Práve som odchádzal na polovačku. Doktor, prezriete telo tu, alebo ho dáme do sakristie? To je policajný komisár. Polícia? Prezriem telo tu. Mŕtva. Nech nám je Boh milostivý. Jej smrť zasiahne mnohých. Vyzerá to na zástavu srdca. Vy zvyknete ošetrovať ľudí zo zámku? No sem tam, v súdnych prípadoch. Bývam najbližšie. Mala chore srdce? Áno, veľmi chore. Naozaj to bola prirodzená smrť? Počuli ste, čo povedal lekár. Ale potom, prečo ste tu vy? Jej auto by malo stáť pred kostolom. Treba ju odviesť do zámku. Pomôžete mi?
okenice sú pozatvárané. Áno, zdá sa, že všetci ešte spia. Nemôžeme tu takto zostať. Treba niekoho zavolať. No, mohli by sme zavolať pána Žána, ak už vstal. Kto je pán Žán? Žán Mehta je mladý muž. Milý mladý muž. Ale do čerta nebudem okolkovať. Viete, všetci hovoria, že je to posledný milenec kňažnej. Všetko je tu ako kedysi. Viac z nej okrem kňažnej. Chudera. Naložili sme ju ako balík. Čo sa deje? To je zametaj. Prijali ho ako tajomníka. Mohol si obliecť aspoň župan na tú pyžamu a trochu sa učesať. Čo sa stalo? Kňažná. Čo kňažná? Je mŕtva. Čože? Mŕtva? Bože môj. A čo teraz ja? Čo teraz? Chcete ju tu nechať? Zavolajte služobníctvo a zaneste ju hore do izby. Prosím. Môžete mi dať matku? Kto volá? Knieža zo Senfiakr. A chcem hovoriť s matkou. Pane, prídite hneď sem. Bude vás tu treba. Volal niekto? Čo robí doktor? Pomohol slúžke vyzlieť z mŕtvu a teraz prehliada telo. Mladý muž. Áno. Mohli by ste mi niečo povedať o synovi kňažnej? Ale ja... Je to váš priateľ? Alebo nepriateľ? Alebo protivník, ak sa vám to zdá primeranejšie? No toto... Tak mi povedzte niečo o sebe. Odkedy ste na zámku? 4 roky. Ako ste sa spoznali s kňažnou? Povedali jej o mne naši spoloční známi. A hľadal som miesto, lebo moji rodičia skrachovali. Bol som jej dôverníkom. Prepáčte, a čo ste robili predtým? Cestoval som a písal som články o výtvarnom umení. Zámok sa mi zdá zanedbaný. A tie svetlé fľaky po stenách? No, niektoré kusy nábytku sme museli predať. Iste tie najlepšie. Boli ste kňažnej veľmi blízky? Každý môže milovať, koho chce. Isté. Bola to zástava srdca. Príčina sa prirodzene zistiť nedá. Ťažko. Možno citové vzrušenie, možno chlad. Bolo v kostole zima? Ani nie. Nejakú ranu ste nenašli? Nie. Ani pichnutie ihlou, nič. Poďte sa so mnou prejsť, doktor. Rád by som sa pozrel do parku. Prosím. K správcovmu domu. Už sa celkom rozvidnelo, ale myslím, že bude zamračené. Čo viete o kňažnej? O kňažnej, no, to, čo všetci ostatní. Dôstojná dáma. Do 40. A potom? No, zomrel jej manžel, syn odišiel študovať do Paríža. A tu sa dialo čo? Sem začali prichádzať tajomníci. Niektorí zostali pár týždňov, iní pár mesiacov. S posledným ste mali čest sa zoznámiť. Darilo sa kňažnej? Nie. Nie, alebo len zriedka.
Zo 4 fariem 3 museli predať. A na všetkom sú držoby. Už sme tu. Správcov dom. Áno. Tu som sa narodil. Čože? No, môj otec. Tu bol roky správcom. Ako sa volá terajší správce? Gotie. Mali by sme mu oznámiť, čo sa stalo. Nie, nie je doma. Šiel na Kačice. A ja som mal ísť na Kačice. Ozaj, mohol by som už odísť? Pôjdete loviť inokedy, doktor. Teraz vás potrebujem. Vrátime sa do zámku. Pozrite. Vidíte ten žltý športový voz pri rybníku? Aha. To je Morris. Syn kňažný. Ozaj, oznámil mu niekto, čo sa stalo? Čo o ňom viete? O Morrisovi? Nepoznám ho dobre. Ľudia hovoria, že je k ničomu. Povalač. Ďakujem vám, doktor. Zostaňte niekde na blízku, keby som vás potreboval. Áno, áno, budem doma. Chudierka stará. Ako sa to stalo? V kostole počas omše. Na čo zomrela? Zlyhalo jej srdce. Knieža, keby ste niečo... Ty odtiaľ to vypadni! Smrad. A vy ste kto? Kriminálna polícia, Megre. Vy ste od polície? Áno. Polícia v Moulin dostala pred 14 dňami tento oznam. Oznamujem vám, že 2. novembra počas prvej omše bude v kostole Saint-Fiacre spáchaný zločin. Polícia v Moulin to dala ako informáciu kriminálnej polícii v Paríži. Zlyhanie srdca, ktoré niekto oznamoval 2 týždne dopredu? Moji šéfovia si mysleli, že je to iba hlúpy žart, ale ja som predsa prišiel. A nič som nevidel. Počkajte, aké meno ste to povedali? Ako sa voláte? Maigret. Aha. Nebol váš otec u nás správcom? Bol. A bol na to veľmi hrdý. Vás si pamätám ako bábetko v krásnom kočiariku. Mal niekto dôvod želať si smrť vašej matky? Nemôžem tomu uveriť. Mohol by som vedieť, o čom ste chceli s matkou hovoriť, keď ste telefonovali? Chcel som jej povedať, že prídem. Iba to? Zrejme vás zaujíma, či by niekto smrťou mojej matky niečo získal. Áno, ja by som jej smrťou získal. Predpokladám, že vám už povedali, ako moja matka žila. Myslím, že chudierka celkom potratila rozum. Aj to málo peňazí, čo jej zostalo, dávala svojmu mladému tajomníkovi. Ešte 2-3 roky a bola by na mizine. A ja tiež som stále od nej pýtal peniaze. Dnes ráno som vlastne chcel, aby mi dala 40 000 frankov. 40 000? Áno. Podpísal som šek a moje konto je prázdne. Poďme si vypiť, komisár. Ale nie tu. Poďme do hostinca. Komisár, nemohla byť predsa zabitá. Veď aj ako? Veď to. Ako? Pozeral som na ňu celú omšu. Sadla si do svojej lavice, potom sa zdvihla, išla na príjmanie. Vrátila sa na svoje miesto, otvorila misál, sklonila sa... Tak zostal až do konca omše. Musím zájsť do kostola a vziať jej misál. Nerozumiem, na čo vám bude jej misál? Vaša matka mala choré srdce. Silné vzrušenie by mohlo spôsobiť... Ano. Otvorila misál a viac nevstala. Čo ak v tom misáli bolo niečo, čo... Čože?
Nemôžem sa zmieriť s tým, že by niekto chcel zabiť moju matku. Takto podlo! Jedine ak niekto z tých ničomníkov na zámku. Je tu niekto? Želáte si, pane? Vy ste tu kostolníkom? Áno, pane. Potrebovali by sme misál kňaznej Saint-Fiacre. Musel zostať v jej lavici. No, pán Moritz si ho môže prirodzene vziať. Nič tu nie je. Ani na zemi nie je? Nie. Priblížil sa k tejto lavici niekto od prvej omše? No, na omši o 8. sedela v tej lavici doktorova žena. No, dobre. Rozhláste po dedine, že tomu, kto prinesie misál, dám dobrú odmenu. Majú ho doniesť do zámku? Nie. Do hostinca Márie Taténovej. Pán Moritz, som z toho celkom zdrvená. Úbohá kňažná. Aj vy ste boli na omši, pane. Nie? Keď si pomyslím, že nikto si nič nevšimol. Dajte nám rum, Mária. Asi som cestou prechladol. Všetci v dedine sú akýsi prechladnutí. No, vy tiež, pane. Počula som vás aj v noci, ako ste kašľali. Musíte si dávať pozor. Tak. Knieža, nechcete niečo zjesť? Myslím, že ste neraňajkovali. Nie som hladný. Len nám niečo dones, Mária. Hneď to bude. Je to zvláštny pocit byť z rodiny a pozerať sa, ako cudzí prejavujú viac žiaľu ako vy. Kedy váš šek doručia banke? A ktorej? Ten na 40 000 frankov? Mhm. Zajtra ráno. Banke sen. Tak, tu je to. Dobrú chuť. Ďakujeme, Mária. Milujem tieto veľké vidiecké chleby so šedou kvorkou. Mária, nalejte mi ešte jeden. Prirodzene, pán Moritz. Ale mohli by ste si dať aspoň horúcej kávy. Nie. Vypijem rum a pôjdem. Dovidenia, komisár. Dovidenia. Vy ste komisár? Mhm. Bože, čo sa to tu robí? Mária, spomínaš si na príhodu so žabami? Mama ťa poslala k rybníku na hríby. Ale boli tam traja chlapčiská. Traja malí lotry. Dali ti pod hríby žaby. A domov si sa vrátila? Polomŕtva od strachu. Hríby ti cestou vyskakovali z košíka, áno? Áno, megre! Ale sa mi uľavilo. Ty to dáš všetko do poriadku. A odkedy si tu vlastne nebol? Od smrti môjho otca. Bol si už na cintoríne? Nie. Že sa nehambíš. Hrob tvojho otca je jediný, ktorý nikde navštevuje. A na ktorý nikde nosí kvety. Iba sem tam ja. Ďakujem, Mária. Vôbec som ťa nespoznala. A ja som ťa spoznala hneď. Vôbec si sa nezmenila. No, si síce trochu menej mladá, ale... Ale škúlim stále rovnako. Ja viem. Je tu ten komisár? Ja som to. To je Orelová, ten jej vydarený syn Ernest. Ministrant, vravia, že kradne. Pán komisár, mám to ja, ale kríž s týmto tu. Ale my sme na moju pravdu slušná rodina. Ty si, poď sem, poď sem. Ty si vzal misál? No odpovedz pánu komisárovi. Pari, nevieš hovoriť, ty nešťastie môjho života. Pred mesiacom pýtal odo mňa misál. Veľký, predstavte si. Dneska sú už decka také. Tak keď som počula o misáli kňažnej, zašla som do jeho izby.
Našla som mu ho pod matracom. Ďakujem. Tu máte sľúbenú odmenu. 20 frankov. Ďakujem, pán komisár. Čo je v tom misáli? Nejaký novinový výstrižok. Počuj, Ernest. Zajtra ti dám ešte krajší misál. S červenými začiatočnými písmenami. Ale musíš mi povedať, kde si vzal tento. A neboj sa. Nikto ťa nebude hrešiť. No, našiel si ho v lavici? No. Vidíš, že viem dodržať slovo. Dal som tvojej matke 20 frankov. Tebe dám krásny, nový, veľký misál. Sľúbila mi z odmeny 50 centimov. Povedz mi, kto vzal misál z lavice? Ty? Nie, našiel som ho pod mojim habitom v sakristii. Zabudol som si tam vreckovku, tak som sa vrátil. Namatal som niečo tvrdé. Bol to misál. Dobre, môžeš ísť. Zajtra dostaneš misál. S Bohom, pán komisár, s Bohom. S Bohom. No, poď. Hrozná rodina. Idem sa pozhovárať so správcom, ak sa už vrátil z poľovačky. A cestou sa zastavím na cintoríne. Maria, kde dostanem kvety? Pred cintorínom. Sedáva tam jedna babka, predáva kvety a aj pomaranče. Pomaranče? V takejto zime? A ty si si, Mari, ako dieťa v zime nekupovával pomaranče. Áno, kupoval, keď ma mama nevidela. Tak vidíš. Vy ste pán správca, Gautier? Áno. A vy ste kto? Komisár Maigret z kriminálnej polície. Už vám povedali o kňažnej? Áno, už mi povedali. Vraj zástava srdca. Prišiel som sa domov prezliecť. Nemôžem ísť takto do zámku. Rád by som vám položil pár otázok, pán Gautier. Tak poďte ďalej. Prosím, čo chcete vedieť? Čo si myslíte o Jeanovi Metayerovi? No, povedal by som, že je ako člen rodiny. Mhm. Stál kňažnú veľa? Čo vlastne robí na zámku? Nič. Sem tam napísal pre kňažnú nejaký list. Istý čas sa nazdával, že by jej mohol radiť pri investovaní peňazí, ale nevyšlo to. A naposledy ju požiadal o pomoc pre jedného priateľa, ktorý údajne objavil nový spôsob tlače fotografií. Aha. To je zaujímavé. Ale prosím vás, veľa kriku pre nič. Písal aj články do Mulénskych novín. Prijímali mu ich, lebo chceli urobiť radosť kňažnej. Ach tak. Idem do zámku. Mali by ste sa poponáhľať aj vy. Knieža je mladý a zdravý, ale nevyzerá veľmi prakticky. Zdá sa, že si s touto situáciou nevie poradiť. Našiel sa misál, knieža. Naozaj? Áno, na strane 122, kde je modlitba po príjmaní, som našiel výstrižok z novín. Môžem ma prečítať, čo sa tam píše? Prečítajte. Paríž, 1. novembra. Dramatická smrť v byte na ulici Miromenil, ktorý už niekoľko rokov obýval knieža zo Saint-Fiacre so svojou priateľkou ruského pôvodu Ninou V. Čože? Dnes ráno po tom, čo svojej priateľke povedal, že sa hanbí za škandalózny život istej osoby z jeho rodiny, strelil si knieža do hlavy. Na mieste bol mŕtvý. Bože! Je to veľká tragédia tejto rodiny. Predpokladáme, že spomínanou osobou nie je nikto iný ako kňažná zo Saint-Fiacre. Matka mladého muža. Tak toto je tá vražedná zbraň. Obyčajný kus papiera, 5x6 cm, taká špinavosť. Doposiaľ som sa ešte nestretol s tak zbabelo a zároveň
dokonale spáchaným zločinom. No, zločinec uvažoval absolútne správne. Kňažná pôjde ráno na omšu, pôjde na príjmanie a potom otvorí misál na strane 122, aby si prečítala modlitbu po príjmaní. Áno. Rana do srdca bola zasadená. Na druhej strane papiera je ten istý text. No, niekto nemal čas, aby to urobil poriadne. Riadky sú akési nepravidelné. Áno, nebolo to sázané strojom, ale ručne. A vrahovi ešte napadlo oznámiť to polícii. A polícia pritom asistovala. A nevidela nič, iba prirodzenú smrť. Kde sa našiel ten misál? Našiel ho ministrant Ernest. Niekto ho skryl pod jeho habit. Možno sa chcel poň vrátiť neskôr. Úprimnú sústrasť, knieža. Ďakujem. Odpuste, že prichádzam až teraz, ale bol som... No, nebol som tu. Som vám plne k dispozícii. Nechám vás o samote. Kde by som našiel tajomníka? Videl som ho v salóne na prízemí. Pán tajomník, chcel by som vám položiť jednu otázku. Mne? Kedy ste boli naposledy v Mulenských novinách? Ja? Počkajte, prečo sa pýtate? Aby som vedel. Som povinný vám odpovedať? Máte právo mlčať, ak chcete. Aha. Ale mohli by ste si prečítať toto. Paríž 1. novembra, dramatická smrť. No toto? Ja viem. Budú to chcieť hodiť na mňa, ale budem sa brániť. No, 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 zavolám si advokáta. Spolače, upokojte sa. Nikto vás predsa neobvinuje. Všetci mi tu želajú iba to najhoršie. Prišiel taxík. Priviezol akúsi mladú dámu. Ach, to je Vasilievová. Už len tá tu chýbala. Mohli by ste to oznámiť kniežaťu? Nie som komorník. A okrem toho odchádzam. Áno? A kam? Ubytujem sa v hostinci. Tu už nemám miesto teraz, keď... V hostinci? Tak potom budeme susedia. Dúfam, že sa budeme vidieť čo najmenej. Dobrý deň, pán farár. Vy... Čo tu hľadáte? Vás. Bol som na fare, ale poslali ma do kostola. Áno. Prišiel som sa pomodliť. Mám slúžiť večernú omšu. Ale skutočne neviem, ako to dokážem, keď si predstavím, že v mojom kostole možno niekto spáchal zločin. Neviem sa sústrediť. Musím vám položiť jednu otázku, pán farár. Dnes ráno sa tu stalo niečo, čomu nerozumiem. Misál kňažnej bol ukrytý v sakristii pod čatami ministranta. Prosím vás za odpustenie, ale sú iba tri osoby, ktoré sem v tej chvíli mohli vojsť. Kostolník, ministrant a... Ja. Áno. Ja som ho tam dal. Viete, čo bolo v misáli? Nie. Ale prosím vás, pán komisár, neklaďte mi ďalšie otázky. Ale... Musím zachovávať spovedné tajomstvo. Vy teda poznáte vraha? Boh ho pozná. Dobrý večer, komisár. Dobrý večer. Neprisadnete si ku mne? Ďakujem. Doktor, čo by tu? Ale žena odišla na návštevu k sestre, no som si zaskočil k Márii na večeru. Vítaj, Megre. Budeš večerať? Áno. Dám si kura na hríboch, ale nechaj mi ho na pulte. Prídem si ju zjesť k tebe. Jedno kura na hríboch. Vy ste nám tu ale narobili, komisár. Ja? Pol dediny si myslí, že mladý knieža zabil svoju matku. Hlavne teraz, keď prišla tá Ruska.
a správca začal obchádzať farmy, aby mu zohnal 40 000 frankov. Ja som narobil? To hádam nie. No. Pokúšam sa do toho vniesť jasno a vy ma obvinujete, že robím zmetok a škandály. Myslím, že začínam byť z toho unavený. Kurča na hríboch. Už idem. Dovidenia, doktor. Dovidenia. Kde si sa túlal celý deň? Bol som sa trochu poobzerať po okolí. A bol som aj na cintoríne, neboj sa. Smutný pohľad, čo? Odrazu sa mi vynorilo toľko spomienok. Smrť otca. A potom ešte smrť Filipa. Pamätáš sa na neho? Utopil sa v rybníku, keď sme mali asi 10. No, pamätám. Zvláštne. Chodili okolo mňa ľudia a ja som videl ich tváre v čase. Boli to tváre detí a nie tváre mužov a žien. Sen fiakr zostalo rovnaké. Iba ľudia zostarli. Dáš si šalát alebo sír? Nie. Dám si pivo. Máme nového hostia. Pána Métajera zo zámku. Ozaj? A kde je? V telefónnej kabíne. Celé popoludnie kam si vyvolával. A konečne odtiaľ vyšiel. Už je to vybavené, komisár. Hovoril som s otcom. Môj advokát príde vlakom zajtra ráno o 8:20. Advokát? Áno. Ste si istí, že ho potrebujete? Prosím vás, už sa na mňa neobracajte. Neodpoviem vám na žiadnu otázku, kým nepríde môj advokát. Večeru mi pošlite do izby, Mária. Áno, pane. Chudera kňažna. Na staré kolená celkom potratila rozum. Dobré ráno, Mária. Dobré. Tak čo? Odprevadím ťa na omšu? Oh, hneď, hneď. Len ešte priložím do kachiel. A chceš kávu, je na šporáku. Ako si spal? Výborne. V studených vidieckých izbách vždy spím dobre. Ale tej horúcej kávy si dám. Meta je v noci kašľal, počul si? Počul. A nad ránom som počul prejsť okolo hostinca nejaké auto. A to bola tá žltá predekárska príšera mladého kniežaťa. Pán Mori šiel do Mulen. Ako vieš, že do Mulen? No, aspoň tým smerom. No, tak. Môžeme ísť. A vyhrn si golier. Dnes je zima ešte štiplavejšia ako včera. Tento nový farár nevyzerá na dedinského kňaza. Je veľmi zbožný. Starý kadečo chlapom poprepačoval. Ale toto je svetec. A kňažnej bol veľmi oddaný. Ten motorkár bol správcov syna. Emil Gautier. Robí v Moulin v banke. Všetci vravia, že má pred sebou skvelú budúcnosť. Lebo je veľmi šikovný. V ktorej banke mala kňažná peniaze? Ak ešte vôbec nejaké mala, tak asi Moulin. Veďte, tam robí Emil. Emil Gautier. Aha. Vidíš, mala som pravdu. Knieža sa práve vracia z Moulin. Zastal pred kostolom. Že by šiel na omšu? Patrí sa mu v takýto deň, no nie? Knieža! Knieža! Dobré ráno. Idete na omšu? No... áno. A čo ste robili tak zavčasu v Moulin? Ako viete, že som bol... Bol som odviezť Ninu na vlak. Prvý vlak do Paríža odchádza o 6:30. Ako si jej prítomnosť na zámku v tejto situácii. Áno, áno, isté. No a keď som sa vracal okolo kostola a počul zvoniť, tak som sa rozhodol, že sa zastavím. Poznáte sa so slečnou Vasiljevovou dlho? Asi rok. Aha. Pôvabná blondínka. Ale včera vyzerala rozladená.
Viete, poznala aj lepšie časy a teraz nevie pochopiť, že sa nám nedarí. Zohnal Gotie tých 40 tisíc? Komisár, povedzte mi pravdu. Myslíte si, že som to urobil ja? Nepodozrievam vás o nič viac ako ostatných. Hľadám. Potešili ste ma. Ale bolo by to treba povedať aj ostatným. Lebo ak sa tie reči nezastavia, nebudem tu môcť zostať. Pozhovárame sa o tom na zámku. Máš výborný chlieb, Mária. No, už ako chlapec si hrozne rád jedol. Prišiel taxík. Méta je si priviezol advokáta. Vy ste komisár Maigret? Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Som magister Tellier, advokát. Vypijete si niečo s nami? Ja nebudem piť. Predpokladám, že sa môj klient nesprával práve priateľsky, ale viete, na zámku ho nemajú radi a v tejto situácii... Madam, nalejte nám všetkým pernet. Áno. Ale je to chlapec z dobrej rodiny, veľmi vážený. Iba nemá zmysel pre humor, keď včera nadobudol dojem, že ho podozrievate. No tak, ale čo to dokazuje, prosím? Len to, že neurobil nič zlé. Je to preto celkom jasné. Skoro. Nepoznám samozrejme všetky podrobnosti prípadu, ale bol som informovaný, že kňažná zo Saint-Fiacre zomrela včera počas omše na zlyhanie srdca a že v jej misáli sa našiel papier, ktorý ju mohol natoľko rozrušiť, že prosím... Perno, pani. Ďakujem pekne. Všimnite si, prosím, že syn obete sem prišiel len tak, akože náhodou. Podáva polícia žalobu na neho? Nie. A je vôbec dôvod podávať žalobu? Nie. Stačí na to tých niekoľko riadkov? Nie. No, samozrejme, je to iste veľmi zaujímavý prípad, ale... Vy ma počúvate, komisár? Počúvam. Môj klient je nevinný. Viem. Budeme to musieť dokázať. Ale rád by som vás upozornil, že bol kňažnej ako druhý syn. Iste viete, že ten skutočný je obyčajný povaľač. A môj klient radil kňažnej, pracoval, písal a ešte aj pomáhal istému inžinierovi, ktorý objavil veľmi zaujímavý stroj. Prosím vás, čo by mal zo smrti kňažnej? Haló? Áno, moment. Maigret? Áno. Volá Paríž. Prepojím to do kabíny. Ďakujem. Ospravedlňte ma, páni. Haló? To som ja, Luka, komisár. Bol som v tej banke Sena, ako ste mi ráno prikázali. A? Okolo 9:00 prišla do banky mladá blondína s cudzím prízvukom a vložila na konto 40 tisíc. Banka sa pýta, či môžu preplatiť ček. No môžu, keď sú na konte peniaze. Takže to nebol iba hlúpy žart. Nie. Ak budem niečo potrebovať, zavolám. Komisár, pýtal som sa, čo by mal môj klient zo smrti kňažnej. No nič! A preto vám chcem pomôcť odhaliť pravdu. Maria, zaplatím to neskôr. Teraz si musím niečo vybaviť. Váš aperitív, komisár! To ste zasa vy? Čo chcete? Položiť vám jednu otázku. Akú? Zohnali ste tých 40 tisíc frankov? Neverím, že by sa to niekomu mohlo podariť. Čo chcete robiť? Robíme, čo môžeme a niečo chceme. A napokon, to nie je môj problém. V tom prípade prepáčte. Porúčam sa. Spýtam sa, či vás knieža príjme. Nezavadzajte, dievčatko. Vstúpte. Prepáčte, nevedel som, že je tu aj pán farár. Asi som vás vyrušil v rozhovore, ale mám dôležitú informáciu z banky. Prišiel som sa dohodnúť o pohrebe. Čakal som, že zavoláte do banky. Asi by vás zaujímalo, prečo som s peniazmi poslal Vasilievovu. Koho? Jednoducho som potreboval, aby odišla zo zámku. Zohnal Gotie peniaze?
Nebudem rušiť. Nerušíte, pán farár. Len si sadnite. Nebudem vám prekážať, ak si zapálim. Nech sa páči. Pokúsim sa vám, páni, stručne povedať pravdu. Teda to, čo o nej viem. Vám, komisár, chcem predovšetkým povedať, že pán farár si myslí... Ale nie. Ale áno, pán farár, že moju matku som zabil ja. Prečo práve ja, to neviem. Knieža. Pán farár bol mojej matke veľmi oddaný. Bál sa škandálu. Nechcel, aby na zámok a na meno, ktoré nosím, padla hanba. Včera večer mi po kostolníkovi poslal obálku. Bolo v nej 40 000 a tento odkaz. Buďte rozumní, modlím sa za vás. Dúfam, že teraz tomu rozumiete. Je to trochu jasnejšie. Prijal som peniaze a čo najrýchlejšie som ich doručil do banky. Ale chcel by som pánu farárovi povedať, že nie som vrah. Knieža. Áno, chcel som mu to povedať už ráno, pred prvou omšou. Ale keď ste si ku mne prisadli, komisár, tak mu to hovorím až teraz. Chápem ho. Človek, ktorý nepracuje, ktorý vedie v Paríži dosť škandalózny život, ktorý nemá v banke ani santím a ktorý podpíše šek. Necítite sa dobre, pán farár? Nie. Musím odísť. Bude mať hodinu katechizmu. Pán farár, je predsa toľko ľudí, ktorí mohli vraždiť. Ale vy podozrievate iba mňa. Prečo? Rozmýšľal som nad tým celú noc. A myslím si, že som na to prišiel. Moja matka vám niečo povedala. Čo vám povedala o mne? Ja... Neviem nič. Pán farár, pomohli ste mi, viem. Ďakujem vám z celého srdca. Lenže zároveň si myslíte, že som vrah. A to je pre mňa horšie, ako ísť do väzenia pre dlhy. Nepustím vás odtiaľto, kým mi nepoviete pravdu. Čo vám povedala? Preboha, upokojte sa. Nemôžem, kým sa to nedozviem. Bála sa môjho príchodu? Je tak? Vedela, že mám dlhy. A že bude treba ešte niečo predať. Knieža. Knežná sa možno naozaj cítila vinná a bála sa. Bála sa vás, svojho syna, ktorý by sa jej mohol spýtať, čo urobila s rodinným majetkom. No. A tak sa s tým svojím tajomstvom v spovednici zdôverila kňazovi. Pán farár vám však nemôže nič povedať, ak mu to povedala pri spovedi. Rozumiete? Prepáčte, zabudol sa. Len čo budem môcť, peniaze vám vrátim. Dovidenia, pán farár. Zbohom. Zbohom. Aj tak si ďalej myslíš, že som to urobil ja. A vy? Stal sa zločin. Podlý a zbabelý. A spravodlivosť nezmohla nič. Ale to vám hovorím, komisár, že keď toho mizerného darebáka chytím, nebudem viac potrebovať ani spravodlivosť, ani zbraň. Postačia mi tieto dve ruky. Ježa. Och, prepáčte. Nechám vás, aby ste sa upokojili. Idem navštíviť druhý tábor. Druhý tábor? No, tí hostinci. Tajomníka vašej matky a jeho advokáta. Ale chcel by som sa vás ešte spýtať, či viete obsluhovať linotyp alebo iný tlačiarenský stroj. Neviem obsluhovať vôbec nič. To je moja smola. Komisár! Áno. Pán komisár, dopočul som sa, že ste kedysi bývali na zámku, že váš otec tu bol správcom. Prepáčte, nevedel som o tom. Nič sa nestalo. Nemohli by ste na chvíľu zájsť k nám? Nachystal som aj fľašku. Dobrý starý ročník. Neviem, či je vhodný čas popíjať. Iste máte s pohrebom veľa starostí. No veď práve. Potreboval by som od vás radu. O čo ide? No, je to pre mňa veľmi ťažké. Sme skôr chudobní ako bohatí. Veď poznáte toto povolanie. Zbohatnúť sa na ňom nedá. A keď bola pokladňa prázdna, už som neraz zaplatil robotníkom a služobníctvu zo svojho. Aj farmárom som sem tam dal, aby som im vypomohol. Mm-hmm.
Koľko? Neviedol som si účty, ale bolo to aspoň takých 70 tisíc. Či peniaze vám dávala kňažná? Kňažná. Tá nevedela o hospodárstve nič. Peniaze som držal ja. No, váš otec by to určite robil takisto. No, to je všetko, čo ste mi chceli povedať? Nuž, bude ešte treba zaplatiť pohreb. Tak, teraz ste mi už povedali všetko, pán Gotie. Prepáčte, ale mám ešte prácu. Kde sú moji priatelia, Mária? Objednali si taxík domu len a odišli. Naozaj? Tak mi priprav účet za raňajky a objednaj taxík do Moulin aj pre mňa. Nebudeš jesť? Najem sa v Moulin. Samozrejme v hoteli Paríž. Áno, musím predsa skontrolovať, čo konkuruje najlepšej kuchyni vo Francúzsku. Tvojej? Ale Maigret. Mám rád tento kraj. Lány a lány obrobených polí. Ale po pri cestách a sem tam zelený rybník. Ale niektoré domy vyzerajú biedne. Mali by ste to tu vidieť uprostred zimy. Je to smutné. Farmy chátrajú, ako vždy, keď pôda patrí veľkostatkárom. Myslel som, že farmy odkúpili farmári. Kdeže? A neviete, kto ich odkúpil? No, ale tuším, nejaký pán Gotie. Už sme v Moulin, pane. Kam to bude? Do banky. Ako si želáte? Je tlačiareň Moulinských novín ďaleko od banky? Ale nie. Je to hneď za rohom. Taká úzka ulička. No, nájdete to ľahko podľa rámusu linotypov. Ďakujem. A ak by ste sa chceli naobedovať, tak vám radím hotel Paríž. Tamto vľavo. Ha, krásny podnik, elegantný a dobre udržiavaný. Každý večer tam hrá orchester. Najprv zájdem do banky. Tak banka je tamto, tá moderná budova. Čo z nej vychádza tá dedinčanka s chlapcom? Je to malý Ernest s matkou. Kto, prosím? Môj kamarát, Ernest. Ministrant zo Saint-Fiacre. Počkajte, chcem vedieť, kam pôjdu. Zastavte. Kam pôjdu? Do hračkárstva, kam inám. Mám pokračovať v ceste? Nie. Vystúpim tu. Ako si želáte. Bude to 20 frankov. Nech sa páči. Ďakujem. Pozrite, mal som pravdu. Už aj vychádzajú z obchodu a váš kamarát si nesie trúbu ako zvierik. Jeho matka musela byť v banke úspešná. Tieto vidiečanky nie sú k svojim deťom veľmi štedré. Dobrý deň. Dobrý deň, želáte si po nej? Mám tu čest s pánom Emilom Gotierom? Áno, to som ja. Poznáte ma? Nie, ale určite ste ten policajt, ktorý hovoril s mojim otcom. Áno. Chcel by som vedieť, čo zostalo na účte rodiny Saint-Fiacre. To je jednoduché. Dnes je na účte 75 frankov. Zaujíma vás aj stav ostatného majetku? Prirodzene. Môj otec vám určite povedal, že kňažná spravovala svoj majetok veľmi zle. Neraz som podržal bokom šeky, ktoré neboli kryté. A čo farmy? 3 zo 4 sú predané. Zostala už len jedna a zámok, ale na tom je veľká hypotéka. Trochu peňazí získala kňažná z predaja domu v Paríži, ale jej syn raz žiadal 30. Inokedy 40 tisíc. A to vyprázdnilo pokladňu. Tajomník o tom vie? Prirodzene vie o všetkom. Dobre.
Bol dnes niekto z dediny v banke? Nie. Nie? Ste si istí? Celkom istý. Ani na chvíľu som neopustil banku. Hľadám vedúceho sadzačskej dielne. Čo si želáte? Bolo toto vysádzané u vás? Nerozumiem, čo chcete. Či bolo toto poďme vysádzané? Poďme na dvor. Pýtam sa, či toto bolo vysádzané u vás. Toto? Viete, všetky linotypy majú skoro rovnaký typ písma. No ale toto nie je sádzané strojom. Raz ma požiadali urobiť niečo podobné ručne kvôli akémusi žartu. Kedy? No, môžu to byť tak 2 týždne alebo menej. Ešte jednu otázku. Poznáte Jeana Metayera? Tajomníka zo Saint-Fiacre. Ale áno, je tu skoro stále. Otravuje nás to, ale kňažná je priateľkou nášho šéfa a tak nič nehovoríme. Vedel by ručne vysádzať niečo ako toto? Ťažko. Možno, keby každý riadok robil 10 krát. Dobrý deň, knieža. Zbadal som pred hotelom vaše auto, tak som vošiel. Ešte som nejedol. Možno by sme sa mohli spolu naobedovať. Ja som už jedol. Ale môžeme si dať spolu pohárik. Čo pijete? Nechám to na vás. Čašník? 2x whisky. Prosím. Nevedel som, že chcete ísť domov len. Bol by som vás viezol. Whisky, prosím. Je tu aj mladý Gautier. Chodíva si sem po práci zahrať biliard. Zrejme vyhráva. Tvári sa veľmi spokojne. Aj vy ste si prišli zahrať biliard? Nie. Zháňal som peniaze. V banke? U úžerníka. A požičal vám? Nie. A musel som zo zámku na chvíľu vypadnúť. Nemôžem zniesť pomyslenie na to, že tam tak leží medzi sviečkami v svojej izbe na prvom poschodí. Ja mám pred očami celkom inú predstavu. Vaša matka, mladá, krásna, ako z románu, nesie na rukách vás a nastupuje do auta. A bolo to zrejme prvé auto v okolí Moulin. Za volantom sedí váš otec a odváža zo zámku svoju krásnu ženu a syna. Kam to si už nepamätám. Dali ste vytlačiť smutočné oznámenia? Nie. Priateľom, ľuďom zo susedných zámkov a fariem treba oznámiť dátum pohrebu. Na čo? Aj tak nikde príde. Kedysi áno. Kedysi sme mávali priateľov, kým žil môj otec a poriadal poľovačky. V zámku bývalo aj 30 ľudí a poľovačky trvali aj niekoľko týždňov. Pamätám sa na tie dlhé poľovačky, lepšie ako vy. Mladý muž. A pozrime sa. Prišiel aj ten smrad. A tajomník a jeho advokát. Vydarená dvojica. Mohli by sme ich pozvať k nášmu stolu. Žartujete, knieža? Prečo? Hej, priatelia! Prisadnite si k nám. Úprimnú sústrasť, knieža. Som rád, že sa nestaviate k môjmu klientovi nepriateľsky, aj keď situácia je pre vás určite nepríjemná. Iste ste očakávali, že budete jediným dedičom. Čože? Nie je jediným dedičom?
Existuje testament a my o ňom vieme, v ktorom pani kňažná niečo odkázala môjmu klientovi. No ale vieme aj to, že finančná situácia je zlá. Dá sa povedať, že veľmi zlá. Môj klient tú situáciu veľmi dobre pozná a rád by vám pomohol. Viem. Bol to vzorný tajomník. Ale vráťme sa k majetkovým veciam. Výborne. Vieme, že kto si... Nikoho nemenujte, tamto je jeho syn. Áno, vieme, že kto si, keď zistil, ako málo sa kňažná zaujíma obchodné záležitosti, dokázal z toho poriadne ťažiť. Výsledkom je prázdna pokladnica. Ale myslím si, páni, že pohreb treba urobiť na úrovni rodu Saint-Fiacre. Netreba, aby si ľudia mysleli... Rozumiete mi, môj klient prirodzene poskytne potrebné peniaze. Prirodzene. Tuším, ste prišli taxíkmi. Áno. Ak dovolíte, naspäť do Saint-Fiacre vás odveziem môjim vozom. A zároveň vás pozývam na večeru, páni. Pán tajomník, pozvite aj mladého pána Gautiera. Nepomestíme sa. Pán Gautier má svoju motorku. Ja zatiaľ zatelefonujem komorníkovi, aby všetko pripravil a zavolal aj farára, lekára a správcu. Ale... Nemôžete predsa odmietnúť večeru na počesť mojej matky. Páni, želám vám dobrú chuť. Komorník nachystal všetok alkohol, ktorý ešte v pivnici našiel. Stačí naznačiť, rád vás obslúži. Máte dokonalého komorníka. Ak raz budem mať dosť peňazí, aby som si kúpil zámok, príjmem ho do svojich služieb. Zámok bude čoskoro na predaj. A veľmi lacno. Táto je dále nezrejme. Najkrajšia miestnosť zámku. A najstaršia, doktor. No, na svoju veľkosť je príliš vysoká. Keď zdvihnem hlavu, mám pocit, že som na dne studne. No, keby tu bolo silnejšie osvetlenie, videli by ste tie nádherné drevené obklady stien. A nemali by ste ten pocit. Prikázal som, aby jediným osvetlením boli sviečky. Mám rád romány Waltera Scotta. Aby to bolo naozaj ako u Waltera Scotta, chýba už len jedna maličkosť. Aby tá úbohá žena, čo leží hore, vstala a zakričala. Gautier, povedzte, je tam hore sama? Áno, nie je tam nik. Nepatrí sa, aby sme boli veselí. Komorník, môžete servírovať... Ďalší chod. Kura na víne. Teda vrah ide jesť kura na víne, páni. Knieža. Ale to je skutočne pravda. Lebo vrah je tu. Medzi nami. Páni, prečo ste prestali jesť? Albert? Nalejte trochu vína pánu farárovi. Pred chvíľou som spomínal Waltera Scotta, pretože sme tu tak trochu ako súdny tribunál. 6 sudcov a 1 vrah. Viem, že polícia v tomto prípade vraha nemôže zatknúť, ale aj tak to bol zločin. Doktor? Povedzte... Kedy mala moja matka naposledy ťažkosti so srdcom? Pred 3 mesiacmi, keď ste telefonovali z Berlína, že ste zranení a že potrebujem... A že potrebujem peniaze. Áno, áno. Už vtedy som povedal, že najbližšie silné rozčúlenie ju zabije. A kto to vtedy počul? Kto o tom vedel? Určite pán Metaje. Správca? Pán farár? Vy, doktora, ja. Albert! Albert, nalejte nám.
Kvôli zábave môžeme prebrať potenciálnych vinníkov jedného po druhom. Začnime pánom farárom. Len si sadnite, pán farár, sadnite si. Viem, že vás peniaze nezaujímajú, ale ste nábožný muž. Boží človek, takmer svetec. A máte vo farnosti kresťanku, ktorá sa nespráva tak, ako sa patrí. Ktorá sa správa dokonca veľmi zle. Má pomer so svojím tajomníkom. Ale pán Metaje, hovorí mi veci iba tak, ako sú. V jeden deň prišla do kostola poprosiť o odpustenie a na druhý už hrešila znovu. Pri vás, pán farár, si vždy spomeniem na cirkevné tribunály, ktoré kedysi zlých kresťanov, aby ich očistili od hriechov, upaľovali. Prosím vás. V denčinu bola moja matka na omši. Vyspovedala sa, bola na príjmaní, dala si všetko s dobrotivým Bohom do poriadku. Ale o chvíľu by diabol znovu prišiel pokúšať. Nebolo lepšie, keď zomrela vtedy, tam, vo svojej lavici? Knieža, je to iba hra, pán farár. Skúmame prípad, ako by všetci boli podozriví. Prejdime na doktora. To je absurdné. Naozaj. U vás to vidím najmenej nádejne. Ste lekár, ale nie vedec. Vedca by možno mohlo zaujímať, koľko vzrušenia je potrebné na to, aby prestalo byť choré srdce. Ale to zrejme nie je váš prípad. S vami, Gotie, s vami je to komplikovanejšie. Sú tu dokonca dve možnosti. Poprvé, ste veľmi dobrý správca, veľmi statočný a veľmi oddaný. Vidíte, ako moja matka utráca a nepočíta. Ak by to pokračovalo, znamenalo by to biedu a hanbu pre rodinu Senfiakrovcov. Tak ju zabijete. Hrozné. Ale vznešené. Skutočne ako v románoch Waltera Scotta. Ale je tu aj druhá možnosť. Nie ste vzorný správca, ale darebák. Viete, že kňažná vôbec nerozumie finančným záležitostiam a tak ju okrádate, ako sa dá. Farmy, ktoré ste predali, ste si v tichosti kúpili vy. A keby sa predával zámok, boli by ste to zas len vy, kto by ho kúpil. Toto je vrchol. Ja si vyprosím... Nerozčulujte sa, Gotie. Hnevá sa varí, pán farár? Je jasné, že by ste navždy nedokázali utajiť svoje obchodné machinácie. Raz by sa kňažná dozvedela, že ste ju okradli. Nebolo varí pre ňu lepšie zomrieť prv, ako by zistila, že je na mizine? Albert, v príborníku je revolver môjho otca. Dajte ho do prostred stola. Je 11:30. A podľa vzoru Waltera Scotta vám oznamujem, že dnes do polnoci bude vrah mŕtvy. Čože? Budeme pokračovať Emilom Gotierom. Je to seriózny, pracovitý chlapec, ale veľmi ambiciózny. Dokázal by zavraždiť? Po dohode s otcom možno áno. Nebolo by pre neho problémom navštíviť sadzarskú dielňu v Moulin. Majú za rohom. A na koho by padlo podozrenie? Predsa na Metajera, ktorý tam trávieval celé dni. Nechutí vám ten šalát, Emil? Len sa do neho pustíte. Nebuďte padavka ako váš otec. Pozrite sa, je bledý ako mŕtvola. Komisár? Zdá sa mi, že sa potíte. Áno, je tu skutočne veľmi teplo. Albert, otvorte okno. A teraz ste na rade vy, mládenček. Prosím vás, Pán tajomník, pardon. Viem, že nemáte rád, keď sa žartuje o vašom veku. Ale za to ešte nemusíte vyskakovať, ako by ste sedeli na pružine. Dajte si ovocie. Je veľmi zdravé.
U vás to naozaj vyzerá jednoducho. Kňažná vás milovala, pamätala na vás vo svojom testamente, ale vy ste ju nemilovali. No. A tá smutná komédia trvala príliš dlho. Neslobodno zabudnúť, že testament sa dá zo dňa na deň zmeniť. Však? A tak rýchla smrť by všetko vyriešila. Mohli by ste sa vrátiť domov, oženiť sa, čakal vás spokojný život. Ja som vám hovoril, pán advokát, že toto pozvanie nemáme príjmať. Pokojne, prosím, pokojne. Albert, myslím si, že už vás nebudeme potrebovať. Choďte bdieť k mojej matke a keď vyjdete z jedálne, zamknite za sebou dvere. Nie je to trochu trápne, knieža. Už to nebude dlho trvať, Maigret. O 10 minút je polnoc. A z podozrivých som zostal iba ja. Všetci vedia, že neviem nič užitočné robiť. Všetci vedia aj to, že som bez groša. Keby moja matka dala aj tú trochu, čo je ešte, zostala svojmu milovanému tajomníkovi z majetku Sen Fiakrov, by nezostalo nič. Mám dlhy a naviac som podpísal šek na 40 000 frankov. Iba moja matka mi mohla pomôcť a zachrániť ma pred väzením. Ale keby povedala nie... Ježa. Už to iba zhrniem, komisár. Teda... 5 osôb mohlo zabiť kňažnú zo Saint Fiacre. Možno o tom uvažovali všetci piati. Ale iba jediný sa odvážil. Čo urobí teraz? Možno keď vidí, že bude odhalený, vyhodí zámok do povetria. Preboha, naozaj si myslíte, že sa to môže stať? Upokojte sa, pán advokát. Nevidím dôvod, prečo by vrah kládol bombu práve pod vašu stoličku. Prosím vás. A napokon... Je tu aj druhá možnosť. Vrah môže potrestať sám seba. Bude mať odvahu? Ak nie, tak niekto, kto chce zachrániť česť rodu Saint Fiacre, mu musí pomôcť. Musí vziať revolver a potiahnuť kohútik. Pozor, páni. O minútu bude polnoc. Tak už toho mám ale dosť. Idem preč. Knieža! Knieža! Knieža, čo sa vám stalo? Zabili ho. Kto strieľal? Kde je revolver? Knieža. Revolver zabili ho. Komisár, konal som svoju povinnosť. Konajte teraz vy svoju. Dajte mi putá. Vy? Musel som mu pomôcť. Všetci ste ho počuli. Povedal, že vrah musí zomrieť. Bol to on. Knieža. Knieža? Niekto mu musel zachrániť čest. Ako viete, že to bol on? Viem to. V noc činu som ho videl vojsť do zámku. Ste si tým istý? Istý. Určite. Absolútne istý. Videl som ho, ako teraz vidím vás. A to nie je všetko. Dnes ma v banke navštívila matka ministranta Ernesta. Vyspovedala syna a ten sa aj nakoniec priznal, že chvíľu po zločine prišiel za chlapcom knieža a nanútil mu misál. Popoludní ste si boli pre zmenu istí tým, že nikto z dediny do banky neprišiel. No, ale ste nevedel? Knieža! Že bude musieť zachrániť česť rodu zo Saint Fiacre. Komisár, pomoc! Ďakujem, doktor, že ste neprezradili, že nie som mŕtvý. Komisár, skontrolovali ste revolver? Áno. Všetko slepé náboje. Čože? Prečo táto komédia, knieža? Bol to jediný spôsob, ako sa dozvedieť pravdu. Emil, okno je otvorené, poď rýchlo! Ale tak to teda nie, mladý muž. Nikam vás nepustím, všetko sa musí vysvetliť. Albert, môžeš odomknúť. Poď so mnou. Nie. Poď so mnou, ty darebák. Hore, hore do jej izby, poď! Počuješ, Emil? Nie. Počuješ, čo som povedal? Nie, knieža! Ale áno, do šľaka! Ale ja nemôžem! To nemôžete, to je trestné! Nebite ho! Spomeň si, Emil, kto platil tvoje štúdia? Ona! Spomeň si, že pred dvoma dňami ešte žila! Odpustite mi! To je všetko, čo môžeš povedať? Knieža, už dosť! Knieža! Tu! Knieža! Dosť! Von. Von, vy darebáci!
ty aj tvoj otec. Albert, otvorte im dvera, vyhoďte za nimi ich kabáty. Pôjdeme, poď. Kde mám klobúk? Albert vám ho už určite pripravil, pán advokát. Aj vášmu klientovi. Porúčam sa. S Bohom. Je po všetkom, komisár. Treba ísť. Ale ďakujem vám, že ste až dokonca stáli pri mne. Cítil som to. Ja odprevadím, komisár. Ďakujem, doktor. Porúčam sa, knieža. Knieža, pôjdem aj ja. Nie. Ak nie ste príliš unavení, vy zostaňte, pán farár. Budeme spoločne bdieť pri mojej matke. Počúvali ste reprízu detektívky Georgea Simenona Prípad Saint-Fiacre. Preklad a dramatizácia Olga Duhanová. Osoby a obsadenie: Maigret Leopold Havel, Mária Olga Šalagová, farár František Kovár, lekár Karol Machata, Jean Michal Gučík, Moris Jan Kroner, kostolník Vladominarovič, Erne Ivan Štefánik, Orelová Soňa Ulická, Gotie Peter Debnár a ďalší. Režiu mala Viera Weidlerová.